What's up guys, čo som slúbil, to som dodržal. Ideme hodnotiť slovenské sladkosti. A to sa vyplatí. Teda úplne až od SK. Takže do SK to je najlepšie, áno, nejaké také, ktoré by som možno hodnotil, že sú úplne najlepšie, ktoré sú najhoršie. To mi nevychádza. Uvidíme, ideme sa dneska rozhodnúť, takže záleží na vás. Tak určite. Takže Deli, aby som akože zem, lebo nie je to nič extra a za prvé, a mne to moc ani nevyhovuje. Deli je presladené a moc mi to akože nechutí. Tak určite. Niektoré tu poznám, niektoré tu nepoznám. Cože? Áno, napríklad toto poznám, tieto tu. Hej, je to celkom toho dosť, ale dobre. Deli sme už nejak zaradili, máme tu nejaké, neviem čo, asi miňovky a neviem fakt, čo je to. Cože? Dobre, dajme tomu, že to je asi to, čo je vlastne kokos v čokoláde a Ne. aby som dal akože good one, OK. Toto neviem. Cože? Dáme, že not my preference, pretože ja akože s tým vlastne súhlasím. Tak určite. Toto sú, ani toto, to sú také no, viete čo, keď to je s citrónom sa to nedá jesť. Cože? Áno, keď je tá citrónová. Čo je toto? Cože? To asi by som dal, viete čo, dáme to akože to je delicious. Zatiaľ do SK ešte neviem pridať, lebo do SK majú si tie správne. Tak určite. Tam si musíme nechať to, čo je správne. Ne. Fúha, dobre, dáme sme toto tu asi, čo je to, neviem. To mi nevychádza. Dám to, že aj ja to môžem, ja som to schopný zjesť a Tak určite. akože, prečo nie. Fúha, no je tu, viete čo, toto by som dal zatiaľ, akože som, lebo to je super, hej, áno, keď A to sa vyplatí. toto skočím, lebo toto je také, že tá dobrá, ale nie je to nič extra, čo by mne vyhovovalo. Cože? Takže, no je to Brumik. A to sa vyplatí. Áno, Brumik S-tier. Fámo, s týmto sa ani hádať nemusíme, fakt. Kakaové, no. Cože? Nie je to moja preferencia, kakaové sú také, no. Akože niekomu to chutí, niekomu nie. Tak určite. No, povedal by som tak skôr, že no, ešte nie extra. Cože? A ideme tu vybrať niečo, čo bude normálne, alebo zlé, ja neviem, no. To mi nevychádza. Takže nejaké toto. Ne. Good one, toto je jedno z takých lepších a mne by toto osobne vyhovovalo. Aha, to je to isté čo ako toto, ale je to... A co jako? Dobre, dáme to sem tiež, ale je to vanilka a vanilka mi tak trošku chutí viacej. A co jako? Alebo to stočíme. Dám to sem, mne to už delicious, ako jasné. Cože? Toto, dať sem. Tak určite. Nie je to nič extra, ani to ani nič, žiadna bieda. Ne. Fú, perník. Nie je to moja preferencia, no, sorry. Ne. Teraz začína boj o prežitie, A co jako? lebo máme tu 4 fidorky. Pardon, 5. Hej, ak to nie je viacej. Nie, 5 ich tu je iba. Tak určite. Ideme vybrať miesto pre fidorky. To je fidorka akože úlet. A co jako? Čo tam je? Good one, máme tu... Keďže je to celkom dobré, akože hej, niektoré Ne. takto, my som akože šodával všetky tie, prepáč, že som na jedno zabudol. A co jako? Idem byť najväčší frajer, to sem. Takže kokosová je tá najlepšia. Gaštany, Cože? S-tier, nejaký Tatiana, dobre, no. Ne. Ak viem čo to je, tak to je nič moc. Tak určite. Toto je... sám neviem čo. Cože? A ako... Aha, Margot, sorry, tak to viem, hej. Toto je... Hej, čo je to S? Lebo vedia sa to nejako opnúť, akože takmer vždy, keď ste A to sa vyplatí. trošku unavený z toho. Tak určite. No. Moc toho tu ešte ako tak nebude. Ja by som najradšej teraz zobral do úvahy jednu vec, ktorú by som ťa to chcel. Viete čo, hneď to chytím a loknem to a dám chrumky. Do SK, kamo. Tak má vypadať správny S-tier. Tak určite. Toto je fakt. Ne. Musí byť aj, ne? A co jako? Kokosové, no. Tak určite. Ne. Je to super. Akože väčšina bude akože taká, že no, není to najlepšie. Cože? Není to ani že dobré, ale je to niečo medzi tým, že to je Tak určite. delikatesa. Cože? Dobre, máme tu ďalšie pikao. A je to čokoládové. A co jako? Ale ako by som to ohodnotil, ja som sem. Tak určite. Čo pikao čokoládové nie, mňa vždycky vedel nakopnúť Cože? toto viacej.
takže to tam takto rozdelené krásne. Ne. Fúha, banány, tie sú ináč dobré, akože to je pecka. Dáme S-ko, Tak určitě. to je super. Ne. Hašlerky. A co jako? Oxo, to je podľa mňa asi jedno z tých top. Ja neviem, toto dáme, či nemáme niečo to je, takže dáme Cože? to najhoršie, čo existuje, teda F-ko. Máme tu zasa deli, no, A to se vyplatí. Ne. pistáciové deli, Cože? asi skôr sem. Tak určitě. Neviem akože, ako to budeme nejak riešiť, ale A co jako? dal som to sem do SK. Či do SK. Takže dáme to je niečo, čo je proste dobré, ale nie je to ani to najlepšie. Tak určitě. A tu máme ďalšiu deli. Aha, tak nič, dobre, toto je takisto pistáciová deli. A co jako? To sú príchute také. Toto je niečo, čo môžeme zjesť, pretože to je fakt dobré, že keď niekto má napríklad čaj alebo niečo také. A to se vyplatí. To je super. Ne. Sorry, ak som ti niekomu urazil jeho plány. A co jako? Ja, že to že taký tu má tier list. No, a toto je jeden jogurt, ktorý mi fakt pripomína, že je zaslúži to S-ko. Pretože najlepšie a najviac cool je vtedy, keď spojíte tieto dve Tak určitě. dokopy. No, osobne A co jako? najviac mi akože chutilo to ešte s jahodou, lebo s jahodou to vždycky pije Tak určitě. vždycky lepšie a nie je to vôbec špatné. No, špatné, Cože? zlé. Vždycky je všetko dobré. A to se vyplatí. Len treba povedať si, že A co jako? ako no... Dobre, nejdem už hovárať ďalej a ideme na to vrhnúť sa ďalej. Tak určitě. A máme tu ďalej. Jojo tu máme. A to se vyplatí. Fú, toto je ťažké a dáme asi, že... Cože? Dobre, dáme to, že to je jedno z tých dobrých. Ale toto by som možno nejak premenovať. Akože premenujem to takto a dám tam, že bieda. A to se vyplatí. Tak určitě. Hej, vlastne všetko to je slabota. Cože? OK, čo tu máme ďalej? Dáme tu niečo, čo je toto, neviem. Nepoznám. Čo nepoznám, tak to dám sem. To som nejedol. Cože? Orálky, yes. Orálky sú super, ale hlavne keď niekto späť pokazí tú chuť, lebo Horálky majú byť vždycky iba s normálnou čokoládou a nie s tou... Tak určitě. To je arašidové alebo nejaké také arašidové maslo sa mi zdá, také bývalo, také tie horálky. Cože? S tou arašidovou s touto a moc mi to nepripadlo v úvahu, že to je najlepšie. A to mi nevychádza. A takže tak, no máme tu ďalšie, tak ten copyright týchto horálok, takže nie je to moja preferencia. Ja chcem strašne ako tento tier list dopadnúť. Cože? Fúha, že tu máme ďalej. Ďalej tu máme, to je niečo asi, čo poznám alebo nepoznám, ale nie je to moja preferencia, už ja som trošku obmedzil. Cože? Toto je pecka. Toto je za mňa jedno z tých lepších. Sice no, teraz na to trošku zaskočilo, lebo budeme chytiť dať študentskú pečať S-ko. Fakt, bebe, dobré ráno. A to se vyplatí. Je to dáme, dáme to zase. Lebo nie je to zlé, kamo. Keď dostaneš sladké zadarmo, tak kamo, why not? A to se vyplatí. Neviem, nepoznám, takže toto by som akože hneď vyčlením. Cože? So, no. Dobre, môžem to zjesť, lebo nie je to nič extra, lebo je to také bez chutí. A co jako? No, ešte by som trošku skočil, že kofilu sem. Tak to možno niekomu príde divné, že hodnotím to tak trošku podľa seba, všetko je hodnotené iba mnou. Nikto mi nemôže sa to kritizovať. Dobre, lentilky, máme tu ďalšie. Cože? A tiež dáme to delikatesa. Nie je to nič zlé vôbec a... A to se vyplatí. Toto nepoznám. A co jako? To je čo? Neviem, nepoznám. Ale možno poznám aj nechcem typa povedať. Ale toto nie je moja preferencia asi. Vanessa, no tak ty kokos. Dobre, to dáme sem, lebo to nie je moja preferencia. Tak určitě. Kávenky, bieda. Sorry, kamo, neviem, či som ja divný, ale mne kávenky nikdy v živote nechutili. Ak som tým ja možno trošku divný. Cože? Áno, jasné. To, že tu vidíte, že sa pozriem kečka, nie ešte, hej. Dobre, máme tu niečo ďalej a to je teraz zložité, lebo kamo, minionky. Dáme tu to niečo dobré. Lebo že ak je to napríklad centov z čerešne, tak je to super.
Tak určitě. No, nápoj si necháme na konci, áno, takže hento a hento si necháme úplne na koniec. A to se vyplatí. To neviem čo je, takže dáme, že nové preference, ale typom, že z vlastne čekavil. Doxy, no, viete čo, keď nedostáte nič iné, tak je to delikatesa, no. Cože? Alebo viete čo, dáme to sem. A to se vyplatí. Niečo medzi tým. Neviem, nepoznám. Cože? Poznám, takže Tak určitě. dáme asi sem. Fú, toto a sem. Dobre, takto by som bol spokojný s mojím vlastným tier listom. No ale máme tu dva posledné nápoje. Kofolu a Bineu. A to se vyplatí. A to je ináč pecka vybrať si, že fakt, keď budete do obchodu a vybrať si medzi kofolou a Bineou. Kofola... Pozor, ak sa niekto ešte hádá, že to je československý nápoj podľa všetkého. Fakt. Toto, tu už je to aj medzi slovenským, pretože Slovák sweet. Áno, chápeme. Dobre, no, tak to nejak vyberieme. Kofolu dáme sem. A toto dáme delicious. Ja si myslím, že rozstredili sme podľa mojich predstav pomerne slušnú vec a ja by som chcel v budúcnosti prebrať ďalšie témy, takže pokiaľ niekto... Takže, čus.